Roka trvajúcich pýtačkách a mediálnom rozruchu z posledných týždňov je prestup Petra Sagana definitívne spečatený. Podľa očakávania sa stal slovenský cyklista na 3 roky jazdcom stajne Tinkoff Saxo. Rokovania medzi najlepším slovenským cyklistom a rusko-dánskym tímom boli uzatvorené už dávno. Ani jedna zo strán ich však nepotvrdila. Bodku za špekuláciami okolo prestupu nášho cyklistu dali oficiálne vyjadrenia Tinkoff Saxo prostredníctvom tlačovej správy a sociálnych sietí. Sme šťastní a hrdí, že Peter Sagan bude od roku 2015 na 3 roky súčasťou nášho tímu. Peter je bez pochyby veľký talent a vo svete cyklistiky už má jeho meno hodnotu. Má víťaznú mentalitu, v pretekoch je viditeľný a aktívny a určite je schopný prinášať nám víťazstvá. Náš cyklista bude mať v novom pôsobisku vlastný podporný tím. Mal by byť lídrom na jarných klasikách aj v šprinterských dojazdoch. 24-ročný Žilinčan však prichádza do celku, v ktorom je najväčším pojmom Španiel Alberto Contador. Otázkou ostáva, ako budú spolupracovať dve hviezdy v jednom tíme. Podľa slov Petra Sagana štartovať na Tour de France má zmysel iba v prípade, ak bude môcť bojovať o zelený dres.